Ži a nechaj žiť. Moje obľúbené motto, ktoré možno mnohých poburuje, pretože nie sú schopní akceptovať druhých takých, akých sú a možno si myslia, že majú patent a právo posudzovať a hodnotiť životy iných, namiesto toho, aby riešili ten svoj život. Jednoducho, skús sa na to pozrieť inak. Skús sa na to pozrieť tak, že ani tebe by sa nepáčilo, keby ťa stále niekto kibicuje a stále nad tebou niekto stojí a rozpráva ti do toho, čo máš robiť, kedy máš čo spraviť a diriguje tvoj život. Tak skúsme to nerobiť ani my. Skúsme neposudzovať, skúsme nehodnotiť a skúsme iných ľudí brať takých, akých sú. To je najviac, čo si môžeme dať prijatie jeden druhého, taký, aký sme. Pretože keď príjmaš iných takých, akých sú, dávaš toto isté prijatie aj sebe samému. Nie, neznamená to, že musíš na všetko povedať áno nejakému človeku, alebo že jednoducho nemáš nejaký iný pohľad na život, čo je úplne v poriadku. Avšak môžeš napriek tomu, že ty žiješ inú realitu, máš iné nastavenie, iné priority, iné túžby, môžeš napriek tomu dať to prijatie inému človeku, aj keď to má úplne inak ako ty. Nie, nemusíte sa kamošiť, nie, nemusíte sa priateliť, ale môžete sa rešpektovať a akceptovať. A keď toto sme schopní dať druhému, tak dávame to aj sebe. A áno, aj týmto zlepšujeme život okolo seba.